OK, kúpeme sa. Utobiu. Ja sa to musím naučiť vidieť pod vodu. Toto by som skúpal. Vždycky ma to napadne až nakoniec, že hlavu iba tlačím dole, jak bomby. No poď Paťo, ukáž, čo si nám chcel ukázať. Dísa, prečo nám to je akože ona? Prečo to tu akože kameruješ? Vieš, ja som tu holý, aj. Moje, nebudete odhalovať nás. Ukáž nám tú opalenú riku. Nie, Literky. Kúpi jak plava, jak župlienka. Už sa drží. Počkej, ideme hinčovať, poďme. Áno, poďme. Počkaj, otočme si ukak nejaký klasy padnú, aby sme to videli. Dobre, otočíme. Máme šalaník. Počkaj, Ona má šviklavé nohy, jak žaba. Počkaj, drží ma za plavky. Ona má šviklavé nohy. Sa holila ráno. Honila ráno. Vy tu nič nekujte. Čo ty tu? Budeš babi stahovať. Čo? Takýto ohník skromný tu máme. To Konka, Švikyho, Triedného. Tam troška sa hrajú na kasanovú podvodu. Ešte pod vodičkou. Prikaž. Hej, áno, poďme toho oného. Hej, poďte rozhúpať. Rozhúpte ju. Počkaj. Bude ty nájde zvierato. Pozri, aká je zanichčená. Už si? Toto už bolo dobre.